sem utek nádrž. Hej. Ona, počkaj. Konekcia dole vykynú, on sa pošťal sa normálne. Kto sa došťal? Ten ruský Ukrajinec, tam chodí na fotopasce. Mikal, to je vlastne dobrá, ja som tam ďalšiu takto na strom, tam on ruku videla. On mal rúžové tričko. Ja hovorím, vrečkou som niekde dole vykynul. On sa pošťal, mal tam tie isté znaky, jak na fotopasci. V tom istom tričku chodí opakovane. Šlapky a šedé hore, bermudy. Čo si kričal, si mal strieľať hneď? Do kolena iba. Čo? Do kolena iba. Dobre robí. Kúriš, dobre. No daj si, Marek, čo ti dám? No, niekoho si dám. Tak tá čaj, to je pre teba. Ježiš, to je také dobré. No to takto zalíš. To je ono. Že? Ja som ti to dal, tu je. So mnou prichádza zákon. Ja sa už Noro pýtal, kedy bude Janikovské hrozno. Víš, čo ma otec zahrade, to je veľmi... Konec septembra, začiatok októbra. Otázka ktorého septembra, Máme, doma máme taký jeden dedo, čo bol, tak mal na tom pozemku, kde otec má dom, to boli všetko vinič. So Žilinkom prichádza zákon. Dvaja podvodníci sa robili zlikvidovať politických oponentov. Jeden je usvetený z daných podvodov, podvodov MBU previerka. Hovorím o Matovičovi Lipšicovi. Ja som to napísal. Títo dvaja podvodníci založili organizovanú skupinu, ktorá pozostáva z pár mladých fanatických prokurátorov, mafiánov a kajúcníkov. Zerálne vždy až mrazivo jednoduchý. Najprv bosovia Matovič a Lipšic ukážu na nepohodlnú osobu, prokurátori oslovia mafiánov, nech potvrdia vopred vymyslené výpovede, na ich základe zatknú prvých kajúcníkov a tí po pár mesiacov vo väzbe dostanú ponuku, ktorá sa neodmieta. Buď povieš, čo ti napíšeme, na osobu, ktorú chceme dať do väzby, alebo znieš. Systém funguje dokonale, až kým sa na nepozrel generálny prokurátor Žilinka. Ten Žilinka, ktorému chcel Kočner dať vyvraždiť aj rodinu. Prokurátor, ktorý sa nebál žiadneho tlaku a rešpektu zákona. Prvé vymyslené obvinenia už boli zrušené. Vyprávame a zrazu ticho, ty kokos. Čo? Malá hovorí, že vyprávame a zrazu ticho a vyplujú vedľa. To som si nepočul. Takže Náďa, že to ti určite nezaspí, budeš musieť ísť do kočíku dať. Klobúk dole, pán Žilinka. Posledné slovo ste ešte nepovedali. Uvedali sme, čo sa stane. Čože? Uvedali, čo sa stane. Najbližšie. Tak to som vedavý ja. Malina, povedal to. Maznek. Ľudka Šurek. Ňomek pový. Jurka Šurek, podaj mi. Áno? Nerobil by ich len dvoch. Dobre, ja sa vždy to nazadím. Tak oni sa musia, Jurka Šurek a podľa mňa za tú Santusovu, to čo sa vyprávalo, že majú nahratého idú bol, že Santusovu treba odjebať, ne?
Lebo Ďurka vyšetruje tú vec. Tým si ochránia a autorizujú celú UIS a môžu robiť ďalšie. V podstate rozhodnú vojnu policajtov, čo sú tí kriví. Hlavne ukážu Šurekovi, že môže spolupracovať. Jurka Šurek, a čo náš hlavný vyšetrovateľ? Haló! Čau. Tlače či ne? Len sa vieš. A tam vážne. Šurek tlača nikdy. Čo tak ma smeje? To celé prostredie do piči. No. Nevieme, kde sa... Fakt nevieme, kde je spravodlivosť, kde čo je do piči. Čo nechce toto ľudí sa skúbiť? I búha. Múha, to je jasné, že múha. Ja mu aj poviem, ja mu teraz poviem. Lebo operatívci už roznášajú potom to, že Kaliňák je za tým všetkým preto, lebo Kaliňák nechce stíhať Lipšica. Ja mu to poviem. Sa mi dostal z operatívy. Ale? Mám všetky podklady na to. On vlastne hral či suché? Suché. Ja toto je tvoj chleba. Ja si bereš dobre. Na tým to bola zloba. Hej? No. Bože. Dneska mi tá srdca hovorila, boli, že budú proti sa stíhať. Hovorím, že ja viem, sa to zle počúva. Ti povedal? Nie, sú obvinení dneska všetky chlapy. Sudca hovorí dneska. Áno. Tak sú citnejšie. Tak to bolo ešte v úvode. Už vidia, jo, že to je. A viete, napíše mu Pavla Kohotina. Pustí a Pavla odpíše v pičovi. Mám napísať ten pokut na najvyššom súde, nech si prečíta, že celý spis. Vieš? Když máme na všetky pozície teraz sa dostali ukázali ľudia. Na všetky pozície určite. Všetko obsadze. Jasne. Normálne v piči som. Piči. Ja nenabrám musím. Musím. Včera také volať, že aby neútočili na PPAčko z pripravenia robových útočiť na PPA, že to nechať tak. Teraz tam, nech sa na to vyserú, však sú tam tí naši, tí dvaja do piči, nikto ich netlačia, nebijú. A on ví do piči, že kto je to, nebol s ním. A nepovie nič kokotom. To je sila. Ja si myslím, že maximálne mesiac vás to nepotrvá. Preto, že dneska ten Sieranka nerozhodoval, som vie, že keď 2-3 týždňa tým získa čas, dosť sa to vyrieši. Áno? Bo tým pádom ja musím dať novú žiadosť.
čo sa stane, keď zrušia týmto obvinenia. Vlastne Norovič zostane dobytkár, v ktorom nič není. No, tak. Podľa toho postupu GP by tú 363 našu mal úplne no zruchu. No neviem, čo je v tých ďalších aktivitách a vecách. No, lepilo mám včera, neviem, som čo z toho vynačítal, ale dobro, veľká pecka. Išlo to proti mne. Nič rozlič. Aj to pekne rodilo na Bratislavu Košice, že dali akože agresívne protesty. Tak to som vás už dohľadil. Snažíme sa. Som mu povedal minule, že ťa mi nemám tvrdiť. Zlepšujeme. Počkaj, sme sa tak dohodli, že to je som vtedy Nemke, o čo som to iba neviem. Odtedy to ťa vôbec to neviem. Noro bude volať ti 18:30. Teraz musím go kurva. 18, ja? Mám número, ok. Ešte poviem. Mi pomôž. Budeš tak número, času nedá. Pokiaľ idete. Tibor Gašpar mal aj oné chlapi mali väzbu. Všetci piatí Moskva. Urek tam bol taký ľudko rozhľadený. Uvidíme. Serán hovorí, nechcete vedeli, že pája to máme na miesta a pája ten národ zlý. Národ bože zákon začal, čo tam moje začali z toho, neviem sa tom orientovať, vieš. Repa je za 15 policajtami umiera výbova v Karotone teraz. Čo ja neviem, aký má čo takáto prehliadka nebytových priestorov. Čo hľadajú však, nie je skutokovať nejaký dokumentov, sa týka krabice s peniazmi pred... Repa to je priame, no. Tak to čistili tie rozpory, tam Suchová, No, Imerce, ale vieš politika. Ale sa snaží ukázať, že on, vieš, keď vedia, že idú po nich, tak oni sa snažia ukázať, že sú tí, ktorí riešia. Vy ste mali možno dneska sledovať vývoj dňa trošku? Málo. Normálne tá špeciálna prokuratúra Nahulváta povedala, že nikdy v histórii sa nestalo, aby takto generálna prokuratúra zasiahla do ich práce. A špeciálna prokuratúra urobila analýzu rozhodnutia generálnej prokuratúry, od závodom vysvetľujú, že vlastne Žilinka je úplný kokot, tak som to teda takto poslanecký povedal. Žilinka stratil nervy na tlačovej konferencii, nepustil denníken aktuality Smečko na tlačovú, to sú presne, dobre, ako presne to sa rektuje. Povedal prezidentke veľmi jasne, že pani prezidentka, ako si prečítajte spisy a ďalšie veci, potom robte nejaké vyjadrenia. No my zajtra ideme, ja som dneska komunikoval s Hlasom, tak ideme zase podať toho Mikulca, nebudeme čakať. Lebo to ju bola 17. septembra, takže bude to budúci týždeň. A ja zajtra ráno budem zase tlačovku a poviem, že ja nebudem komentovať rozhodnutie generálnej prokuratúry vo vzťahu k Čorenskému, ale to má vážny politický dosah, veď predsa. Dobre, má existovať nejaká formálna rovnosť pred zákonom, som bol teda presný, ale kurva, však tam išlo o riaditeľa SIS, tak tam mali byť trojnásobne opatrení pri znášaní uvedenia a ďalších vecí. A ak povie generálna prokurátora, že tam bolo toľko a toľko porušení zákonov v tomto prípade, tak nemáme právo tvrdiť, že bola čistá politická objednávka na likvidáciu Čorinského. Týmto to je definitívne potvrdené. Ako z toho sa nevyvíje vec, lebo Lipšic je gauner, pretože mesiac bol vo funkcii a už tam dával Čorinského už ho richtoval. A keď to takto urobili, ako to urobili, tak to je čistá objednávka, tam nemáme, podľa mňa výborne na právo. Ale kysa. No však jasné, ale našim cieľom v tomto prípade Lipšic mať, ako celá inštitúcia ako taká. Tie 6, ktoré už idú zlikvidovať, to je predali to teda. Dúfam, že to neurobia skrátenou konaní, lebo není tam žiadny zákon v parlamente, ktorý by bol v druhom a treťom čítaní otvorený. Čiže musia ísť skrátenou konaní. Povedzte mi, že aké ľudské právo... Akože robiť. Áno, skrátenou Nie je to konaní. len také akože politické. Ja, kdeže? Dneska mala Kolíková tlačovú konferenciu, čítajte Mazáka, šéfa súdnej rady v novinách, všetci zombiovia povilizali v tejto situácii. Čiže idú to urobiť a ja sa budem pýtať, že koho ľudské práva sú tak asi porušené teraz? Čo sa bojíte? Vy už o svoje ľudské práva, ktoré to idete rušiť? To aj to zlikvidovať. Je tam podľa mňa to protiústavné, to aspekt. Vy nemôžete osabiť postavenie sťažovateľa, keď v čase, keď bol východne povedzme bezvý alebo obvinený, mal k dispozícii tento právny prostriedok. Ako to bolo dobre? Idú, ako to je, ale čo sa mi páči, tak ten Žilinka je podľa mňa na hrane, čo je dobre. Tam už cesta naspäť neexistuje. Ja, vyzerá, že Igor bude, ale mne sa nepáči ten kola, ten je fakt zavolá. Hej. To máš tak ukázať na Zuzňov. Tam dosiahol svoje a dneska pôjde proti nám. Dneska bude vytrikovať, že však sa Áno, neviem, jasne. taký bol, vždy bol taký. Ako živý. A
Čiže my zajtra ideme urobiť toho Mikulca, aby ste vedeli, chlapi, domáce úlohy. Rozhodnutie hľadne toho, aby ste to mali asi, to je tá krajská prokurátora, tam bol. To je ten krajňák. Dobre, no. Napíšte si mená, ja vám to hoci ako, lebo potom podľa asi neprečítate. Takže alebo napíšte. To sú tí dvaja Piťovci, čo chcú vypovedať. Donesem, Vero? Ja píšem. Napíšte. Jeden sa volá, povedali sme, že zistíme, v akej sú štruktúre, že či to má alebo nemá význam. Jeden sa volá Robert Bíli, to znamená meké I, B, L a prvé I. Necháte? No, Dobre, druhé meno je Matúš Šelestiak. Matúš Šelestiak, Robert Bíli. No. Vlastne tí kriváci, ktorí zistili, ešte vôbec zachytili ich komunikáciu, oni v podstate krivili dokazované. Zachytili aj ich listy. Robert Bíli je ten, ktorého Hrubá označil za nevierohodného, lebo že svedčí v Piťovcoch, Sýkorovcoch, Maďarovcoch, v každej jednej skupine. Ja neviem, Skompromituje to, zoberte si, čo urobil Ruskovi. Proti Pálovi Ruskovi došiel vypovedať, teraz vypovedá, bol Šúrek, vypovedal v prospech Šúreka samozrejme, že on bol na terase, pritancoval k nemu John Gravy, Bajkali alebo kde, a mu hovorí, že vieš, mali sme takú objednávku vraždy, akože mu to tak medzirečo spomenul, že objednávku vraždy, a on si nás to spomenul a tak, a hovorí, vy ste vo 31.1. na NAKE. Ivo, čo ty hovorím, ako ste sa na tú NAKU dostali? Námietka, ne, prokuratúra. Námietka čo? Že čo sa pýtate toto? Hovorí, že no, ja sa pýtam, ako sa dostavil na úkon, to z toho dôvodu, lebo nikde v spise nie je zaznamenané, ako by sa od ČPK dozvedeli o tom, že Robert Bíli má nejakú poznatok. A on mi hovorí, Juha, sudca, viete, ale tu musím súhlasiť s párom, lebo aj mne sa to nezdalo. Nikto ho nikdy nespomína, a zrazu vypovedá na také, že on to počul od niekoho a tak ďalej. Na to hovorí, počkajte, dajte mi čas, ja vám poviem, jak to bolo. No došiel taký vyšetrovateľ, vyšetrovateľ operatívci, dajte mi čas, vy vás hovorí, že mám koľko času chcete. No, na 90% došla Sivoková a vypočujem ma iné veci a akorát išiel v telke Rusko a ja hovorí, viete čo, o toto by som vedel. Spomenul som si. To čo je, akože úplne proste, to je fakt, že Robert Bíli, to nie je, že poslúžil, on pokazí všetko. Ja som vám povedal, že Dobro. Renata Zmajkovičová povedala, že sú dvaja ľudia z Piťovcov, ktorí hovorili, že chcú pripravení, že majú vlastné problémy, že svoje vlastné problémy si chcú riešiť aj, že čo by vedeli porozprávať, ako boli navázaní na výpoveď ako také. Ja som tie mena nepoznal. Ja teraz prvýkrát ich počujem aj ja, že netučím. Otázka, že kým boli navázaní, lebo oni svedčili všade. To ma iné zaujímavé, že oni svedčili všade. A im už povedal, viete kedy, povedal, že nevierohodný, to je kauza Ferus a ten policajt. Tam svedčil Bíli, najvyšší súd zrušil, povedal, že je nevierohodný a že kladne zálezy a tak ďalej. Je pravda, že Bíli je taký, že nazvem to 100-krát taký je Petro. Že jeho aj nemusíte nútiť. On keď si môže pomôcť, sa začne vymýšľať. To je taký, že... Nemá to význam, že... Dobre, jemu nikto nehovorí, že... Vypustíme to auto. Ak má, vyzerá, že Žilinka má dôkazy, vieš? Hej, tak to by nereagoval na... A teraz sa to začína tak otáčať, že veľa ľudí chce povedať, že boli nútení a boli toto. A práve Bíli a Celešťák sú fakt tak... Skolil som si doma čúru. A ďalšia vec? Dokonca on neviem, či Bíli, prepáč, do reči Bíli a Celešťák to si vypovedali práve na to, že Kaliňák a počiatek financov platil výpalné taká, čo sa to už Celešťák. Možno na to vypovedali. Jedine, že to mi povedal, že on nutili... Hrubala nebol nikdy pod riadenom pracovnom vzťahu s Lipšicom. Bol iba na stáži na ministerstve spravodlivosti na legislatíve. V roku 2002 až 2006, keď bol Lipšic minister spravodlivosti, bol šéfom legislatívnej rady vlády Lipšic, on bol radový člen legislatívnej rady. Jediná zaujímavosť, sú to osobní kamaráti, to nám potvrdzuje celé ministerstvo spravodlivosti, je, po prvom alkoholickom incidente, keď mal dva incidenty, po prvom, Lipšic odmietol podať návrh na disciplinárne stíhanie ako minister spravodlivosti vtedy, alebo také niečo.
až na tlak médií to urobil. A je to mediálne podchytené toto. Toto je zaujímavé, že on to nechcel urobiť najprv. Tam ako preukázal k nemu nejakú mieru prílišného vzťahu a blízkosti. Ako je lojalita. Áno, toto je úplne zaujímavé. Viete, čo sa stalo? Najvyššie súde padlo Klimentovi. Klimentov asistent oznámil zloženie Senátu. Čo padlo Klimentovi? O čom? Nová sťažnosť. Označili Senát zložený Príbelský, Venkel a Kliment. Venkel teda nemala čo robiť, mal byť pivovarčí. Tam je pohár. Takže zložený Senát. Napriek tomu sa týždeň nerozhodovalo a pondelok rozhodol Senát Hatala, Venkel a Kliment. Oni zrejme čakali, kým sa Hatala vráti z dovolenky a vyšúpli vlastne z toho Senátu Príbelského. Žiadal som od nich vyrozumieť, ako rozhodli o námietke zaujatosti voči Klimentovi, to je zahalené tajomstvo, že všetko sa rozhodne z rozhodnutia. A začínajú aj fabulovať, že oni by vlastne neoznámili Senát a takéto kraviny. Takže vyzerá to, že skrivili Senát a potom nám vedie, to je veľmi zvláštne. Zasekneme. Super. No. Takže to mám prebralo pár týždňa, tak to mám na stole. Mal sa vám pozrieť bližšie na tú vec okolo tej disciplinárky? Ja si pozriem záznamy o disciplinárnom konaní, že viem, že to tam nejak brali, to by ma skladalo, jak to tam zahladili. Obávam sa to, mi hovoril Michal Turman, že mi hovoril, že on mňa pomohol Hrubalovi. Takže ak by túto prvú disciplinárku mu on pomáhal v tom čase, tak to by som od neho získal, čo sa dá, čo sa nedá použiť. Dobre, aby sme to sami zabili. Dobre. Ale toto je jediné, lebo ja som komunikoval s ľuďmi na ministerstve s troma, ktorí veľmi dobre poznajú pomery dlhé roky a mi povedali, že toto je zaujímavé, že o tomto sa veľa hovorilo, že ako prekrýval veci. Dobre, takže super, kontaktovali títo ľudia dvaja, to je zaujímavé, nielen teda Renátu Zmajkovičov, ale kontaktovali už aj ľudí okolo Mira Bibola. Že čo to je? Idú vypadovať peniaze povedať? Dobre, takže zastavím to, budem varovať každého pred nimi, áno? Sú, fakt, môžem vám dať ich vývoj, môžem vám dať hodnotenie Fileho, samotným Hrubal už povie, že je nevierohodný, tak on k nemu čo Jasný, a aby to neboli nejakí provokátori, že sa tu platí za to, že sa bude teraz rozprávať na človeka, ale že sa tým snaží diskreditovať tie reálne veci. Tak. No my sme slúbili nejaké veci, ale to oni chlapci hovorí, že ti napíšu teraz. Ja by som to možno dal aj dokopy s tým Klimentom teraz, keď sme to mali. Dajte mi to, čo s ním predtým hovorili. Toto by bol ako koncept, podľa mňa sa sebe hodí a bolo by to úplne lepší v podstate prvostupňov a Kliment druhostupňov. Takže to či ten sa... A to je do týždňa, ale to rozhodnúť, keď je to, čo už sa povedal. Nebude to. To som posunul tú zaujímavú informáciu o tom Imrece a Suchovu, že nemajú zaistený majetok. Dneska som si prečítal šialený rozhovor s tým Slobodníkom, že to je... Vidíte, že ide nejaká akcia, alebo Bude Barbie. Barbie dneska je čisto na nosa a na nová komentár. Čisto. A to má rozhovor so To bolo naše. Oni vedia, že sa bude začať diať v tej jednotke. Jedna aktualizácia. 3-6-3, bum, a bude sa týkať oného. A Bodor a Gašpar, že ich dve fotky. Nemáte informácie, čo môže prezmeniť teda? No vidím aj Renátu Žilinkovi, že chce posúvať ďalej a povedal v podstate, že on tu nie je, že kde je zákonne napísané, že očista spoločnosti a boj proti oligarchom. On keby vychádzal z toho, čo má Večer Vyzar prekecol emočne a vychádzal z toho, čo sa tí búlovia bavia na tých svojich zvukových náhrávkach. Ale viete, dneska som bol so Šurekom a hovorí, vidíte sa, Šurek sa domáha, že je viazaný posledným rozhodnutím a poukazuje 2 TOST, čo je paluda blázivý. Ale v spise má 4 TOST, ktoré sa týka Tibora Gašpara. Tam je napísané, že treba zabezpečiť